gioco? Voglio andare in caccia. Dove? Aspetta, mia tuba per coso è? A buio e meno un secchetto. Perché io ho usato. Buio e 9 babbo. Dov'è? Oh. Ma forse sono molto ben snato. Un via da via padovi. Dobre, ujde, ja som už to jedno preskočil, ale... Ha, zvládli sme to dotvor. Takže ujde, ujdeme cez ventilačku. A babo sa tam zabava. A na neho nechceme tu pozerať. Uuu, že sa to vybrali. Aj, dopadku sme sa tu vybrali. Aha! Prešiel som cez spajky. Nevadí ľudia. Ja sa nebudem po každej hnevať. Ale vtedy si som sa hneval. A už sa tentokrát nebudem hnevať. Hop. Asi nič. Ale... Hop, hop. No asi nejde skákať, asi nejde, pretože dobre, no tak asi nič. Takže a potom s tým pohrali a to bolo jedno z desiatých, to bolo proste jedno z desiatých, takže ideme si zahrať Brookhaven. Bude sa na to práve počítať, načítavať, ale nebojte sa, ja to vidím. Dobre, tak už sme práve v videu, ale toto prvé bolo jedno z desiatich. To bude určite 10 z 10. Ja chcem mi takýto starý. Prečo on je istý ako ja? Tí dvaja panáci. Sú istí ako ja. Ale ja mám ID fake, takže nie sú istí. Ale... Počujeme nejaký krok. Ja. Dobre. Zatiaľ ani môj hráč tu není spoločný. Že ideme sa húpať. Skôr som si pretočil hlavu. Takže to bude, dámy a pánovi, 10 z 10 asi. To druhé. 10 z 10. Tak to sme tu máme si niekoho adoptovať proste, aha. Neviem, kam mám ísť, ale zoberiem si
Tam si klej sosuk avatar. Ne. Iba hlavu má. Dobre. Tak. Čo? Tak. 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 A tak. Ne, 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 ne. Ja si ťa tam nechcem dať. Chlapečku. Dobre, ja sa ide proste obieť. Kamu, ja neviem, ktoré oblečenie si má vybrať. Ale podľa mňa asi budem blue. Každopodobne, pravdepodobne budem zabíjať si blue. Rainbow Friend. A to je proste taká zábava. Ja neviem, čo to je za Rainbow Friend. Poviem Rainbow Friend. Dobre, budeme mať proste takú konu. Konu Rainbow Friend. A ešte nejaký úsmev pre psa. Tak. A možno si ideme asi Rainbow Friend Monster budeme. Rainbow Friend Monster. Ne, ten tak nevypadá. Neviem ako vypadá. Asi tak, keby tak. Tak vypadá. Tak vypadá. Rainbow Friend. Tam si farbu, že budeme modrý. Máme si... Dobre. Každé podo... Po každé sme blue. A ideme si obrieť tepláky, ktoré... Blueho tepláky si ideme obrieť. Ja by si dal tietko, tieto. Tak. Tak a už sme blue z Rainbow Friends. A choď. A táto Rainbow Friends chodí práve. To sú Sonicové nohy, ale nevadí. To je Rainbow Friends blue. Za ňoho hrám práve. A oni nebudú vedieť, že som blue. Pôjdem do tejto školy sa pozrieť, či tam niekto není. Kto to tam napísal? Tam niekto napísal, že Hello, today we are speaking English what good time is a time span. To na mňa asi nenapísali možno. Na mňa to možno, na mňa to fakt nenapísali. Dobre. Ježiš, mne sa chce druhej mnú strašne šúľať. Počí. Jaj. Vyčíka mi, tak idem. Tak ideme zo školy. Ja som blue. Dobre, už ideme práve skončiť. Ja som povedal, že to bude 10 minút, ale dám tomu, že
Dá só um jeito. Eu tô desse aqui. Desse aqui, do jeito. A prova é que me rat. Nie wiem, czy ale na kuchu widzę. Ja po prostu sam zdam to medy. Prawdziwie. Idziemy grać Super Fiat. A ja wiem, że to będzie 60. Takže můžeme si to zahrát. Já si myslím, že to bude 40. To přijat. Trošku dá, trošku divnou hru tam dali, ale já si musím zahrát, že jako. Ale tak. No dobré. Budeme to tak trošku dlouho na začátku. Počkat. Co se stalo? Naše nemôže vybuchnúť. Ale jej môže vybuchnúť. Počkať, oni na mňa strelí. To fakt? Ja budem tu sa na nich pozerať. Dúfam, či ma nezastrelia, čo sa vám prirokne. A skúsime to poslačiť, až ma nezastrelia. Na ňu dáme bombu, čo? Asi vybuchu.
Quoi? Duravel. Mais. Prečo mi to ukazuje? Prečo sa mi to... Prečo mi to ukazuje? Prečo by mi to malo ukazovať? Ne. Dobre, tak skončíme. Skončíme práve podobne. Takže ľudia, viete čo? Táto hra bola 4 z 10. A ešte som... ešte som nejakú hru vymyslel. Ja som vymyslel, že pôjdeme nejaké obličko. McDonald obličko pôjde. A to bude určite 9 z 10. Ne. Do McDonald's Escape to potrebujeme. Toto potrebujeme, toto. Tá hra je presne prvá. No, toto potrebujeme. Ale to je... Zoto červené to je. McDonald's. Update. Ja neviem, ktorý to je update. Haló, prečo je to ešte ja? Dobre, to bude určite 90. Prečo ešte raz? No. Prečo raz? Koľko to mám už robiť? Ešte raz. Ešte raz. Ešte raz. Ešte raz. Koľko to už budem robiť? Koľko to už budem robiť? Ten McDonald's ma úplne zneužil. Vymažeme si to. A skúsime ešte raz. Takže ten McDonald bol 9 z 10, keď mi to nešlo, ale poďme si ďalšiu hru vymyslovať. Neviem. Ešte dve hry som vymyslel. Horová hra je Banana I. A tá hra je posledná Rick Rabbit. Ešte Banana I a Rick Rabbit. To si nakoniec pôjdeme zahrať. Takže najprv asi Banana I. What the hell? Banana I, to je zamilovaná. Aj rúžová. Ja keby som mal infekciou, minežu infekciou, tak by som mal banálnu infekciu. Dobre. Tam sú ostatné banány. A banány je štek. Sak. Ten banán je sek. 009, 008,
007, 006, 005, 004, 003, 002, 001, 000. Banana Eats. Dobre, tak budeme musieť byť. Čo? Banánu som uvidel. Myslíte vážne. 8. Banana Eats. Neviem kde. Banána, kde sa spavnula? Okay. No už to dlho natáčam, ale musíme. Ja mám svetlo oranžové, biele. Poďte, akú farbu to mení. Poďme sa treba sklad do skrine. Ale rýchlo. Dobre, sme tam. Kto tu je so mňou? Jaj, tá cítka je tu so mňou. Aha. Môj banana si nevidia. Oho, banana, oho. Budeme sa treba také dívať. Jak keby, budeme sa treba také dívať. To je skrini. Až mi nevidia ruku. Hova, to je, že mi nevidia dve ruky. Prečo ja to nemôžem pohnúť? 78. Takže jeden utekol, áno? O-o, než to banán nevidí. Na tých fot, čo mi sa vidná. O-o. Ne. Budú moju ruku vidieť. Dobrý. No. Zatiaľ v pohode. Zatiaľ. Bana? Čo? To není ten banán? Ja myslím, že to je banán, ale to není banán. Ten čo je prekliatý. To není banán. To není ono. To je iné. Ale modrý banán je on, takže to není on. Ja myslím, že to je on, ale... Má byť modrý. 3, 2, 1, 0. Open Human. Čo? Ne. 2, 17, 2, 16, 2, 15, 2, 14, 2, 13, 2, 12, 2, 11, 2, 10. 20, 209, 208, 207, 206, 205, 204, 203, 202, 201, 202. 159, 158. No nestiam to počítať. Oh, týpek sa ku mne schoval. Utekol preč teraz. Oh, banán. Toto sa teda Monika tvári z najemnej postele, tu zamračená na druhé matko, aha. Kde matko zamračený? O-o, počujem. Ja počujem, že prichádza banana ku mne. Ona sa skrini zakrytý, takže on ma nenájde, banana. Tri srdiečka mám. O-o, ja myslím, že to je on, ale to není on. Modrý má byť, aha, ja som nevedel, že má byť modrý. O-o, no to je tý, sakra. Čo? Áno. Escape. Musíme utiec. To je banán, ale musíme utiec. Jau. Stávaj! Stávaj do počíc.
nie. O, banan. Já jsem pohodičky utekl. Yes. Dobře, už skončíme. Nevím, co to hovorím předtím. Ale bude to možno 9 z 10 som hovoril. Takže posledná hra je League Club Go. League Club Go. Toto sme potrebovali. Prepačte, ľudia, musím si nabiť telefón možno. Neviem, koľko je percent. To sa mi to neukazuje. No. Ale toto dohráme. A toto dáme do YouTube. To bude možno 10 z 10. Neobíme sa a ideme to hrať. Ideme to hrať a nebudeme sa robiť. No. Aby sa toto... Jo. Dobre, ľudia, a ideme sa na niekoho premeniť. Ide COO. Dobre, už sme sa premenili na Raideta a hráme práve za Raideta. No to počuť, to sme vy... Raiderko je docela happy a je krásny, ale môžeme sa na čo aj iného premeniť. Ale toto nevadí, že toto je pane. To bude musieť boliť. Jau, to muselo boliť. Au. Takže dáme napríklad, že neviem čo, ale dáme ryba. Riva de
privatnicy. Prečo nemôžem? Jakže nemôžem? Hej. Tri, dva, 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 Riva DPV, to bol kedysi náš kamarát. Nie, môj to bol kamarát. Môj kamarát to bol. A ja som si... Víš čo, ja budem aj asi isté. Treba. Isté. Asi Mr. Asi Mr. Asi Poďme my Spavkár Ja autospavnem Ahoj autisko, na mnohem sa už nevideli. Jej Ja keby narazí do toho. Au! Ja auto muselo bolo. Tu auto trošku horšie. Viete čo, ja tu auto trošku horšie riadím. Tu auto fakt horšie riadím. Ale ja som sa na to autičko trošku vozil, to je hlavná vec. Nevieme. Dobre, končíme. A bolo to 10 z 10, ale to spôsob to dlho natáčal. Takže toto sa volalo 3 radkov. Dobre, už končíme, pretože to máme dlhé video. Čaute!